Chceš recyklovať ho, nie? Nie, ja to spolujem. Ja si to prejdem. Tak sa na tým zamyslí, čo sem hádžeš. Prejdem, hej. Není len tak. Mejko dane v nejakej lenivie, hej. Ja rozumiem, že sme susedia, ale predstav si, že prídem k vám. A jedne vám tam ja nenadávam. Hodí vám tam takú tašku plnú odpadu. Uvedom si, čo robíš. Keby si tak ani nejedol, čo by sa ti stalo? Kamionového kontajnera. Poďme si. Vieš, akože poďme si. Poďme si, nie? Tu hodila tak, ako keby ráno tu mal prísť kamión. Ale stane, čo stále, devčat. Ako keby tu ráno mala prísť nejaká zelená liaska s námestovskou značkou a zobrať to rukou. Touto holou. Tam sa to dá. No a potom bereš tak, ako keby tu prišla ráno liaska, čo to tu naloží rukou. Rukou. Tam rukou. Rukou. Holou. Celé bude na zemi vrstov, kde bude a takto. Poznáš to. A ty sa tu tváriš, predstav si, že by ti to spravil. Počkaj, dva bazy v kontajneri, alebo... Čo pozeráš? Janko v kontajneri. A pri nejaký kavalier spôdaš kamiel jebiť na stôl. Keby si tak nič nejedla, čo by sa ti stalo? Máš to isté. Tam radšej pí a nie jesť nič. Netreba jesť. Oprem sa tú obývačku. Zober si, koľké hodín? Nemáš hodinky? No nie, kurva, to veľmi stíhaj. 11:32, ako viem bratovkom hovoriť. Zober si, že za 28 minút tu s Mírkom obedujeme. Ako tu, nie tam, alebo tam je tu. 22 minút, 28, nie? Kultúrni ľudia nám tu nechali po pol fľaši. Ako mám za to výbor, hej? A ty... Pizza, nie? Nedelá. Pizza. Dneska je dobre. Ale ty tu prídeš, Miky. Trbneš tu. Ja ti ukážem to. Počúvaj, ja by som to nepozeral. Do slušnosti mňam. Analýzu. Analýzu. Žiadna slušnosť. Mňam. Áno, máte tam aj ranovky ešte slečná. Dal by som si. Máš tam aj kečup? A my? Sme sa trápili. Nehádal si mi troška, nemáš na jazyku, otren si. Chudáci. Má agenci. Chudáci sa trápime. Ty sa bezdomovci 6 rokov. Je to dosť do piču, ale stáva sa. Do piči, vieš čo to je? Kamarát, ja tu ženem blato každý deň. To je život, to je nekaždý má lemky v ruke, Marborg, chápeš. Mercedes na dvore, to není len tak. Repovať a tak ďalej, lebo... Nerepujem. Ale môžeš, lebo... Nechcem repovať. Radšej viem kontajneri pod kontajnerom spáť, ako repovať. Kto si chce rezervovať kontajner? 20 € na hodinu. Normálne sa budú byť o ten kontajner, ti hovorím. Príde Jojka, natočí to a... Ľudia, Prepáč, že si žijeme bežný svoj život. prepáč, že mám mal miliónov z toho bežný kontajner. Prepáč, že sme ťa oslovili. Môj kontajner je malý, hej. Prepáč. Prepáč, ale hlavne prepáč. Náš porínku musí väčší kontajner. Klikol dvakrát. Prepáč, že sa tvárime prirodzene. Prepáč, že sa to rodil. Prepáč, že tu nehráme formu, že si tu nezaparkujeme nejaký balák. Prepáč, že nemám záko, hej. Tam vzadu. Som mal skúška, som mal záko, prepáč, že nemám Prepáč, prepáč, že prepáč. Prepáč, nemáš oheň? Chápeš, že žije skľudný život a tak vyrušujú. Miky, do kamery. Katka. Janik. Neodpovedia ako... Počkaj, pozri sa, či mi maminka nepísala, lebo mi povedala a dneska mi napíšeš dvakrát. A čo jej mám napísať? Mama, som kontajneri. Moja mama FLFSSR. A to znamená po mojom mám sa dobre. Neboj sa, maminka. A čo máme robiť, ty kokos? Čo máme robiť, Niky? Majka, stlač. No daj. Majka, z ničoho nič stlač iba 15 znakov. Len tak stlač, čo príde. Mama to pochopí, že je dobre. Áno, daj to. Posadať. A do správy? Nerobím ti hambu, nehanobím... Neposielaj. Budeš víno. 15 znakov? Neviem, ale poď bližšie. Počkaj, musím rozrátať. Katka, rátaj so mnou. No, Janko, Neboj, ide. neboj. No. To je boj. A? Takže poď bližšie. M. A? Čo to robíš? A? D. O. B. R. E. Majka, 4 znaky naviac. Mladenci! Idete No. k nám do stanu? Ale počkaj, ja som to dávala do... Vedúci! Ale nože. Hej! Potrebujem Daj, pásíka. máš
My tu máme terasu. Pre babíka. Pane babíka. Babi. Hej, prepáva. Babi. A ty oči, aké sú pekné. Miky, skla a No a mám jej to poslať? Smelo. A čo si napísala? Že sa máš dobre. Mám sa skvelé, mám sa fajn. Sme radi. To máš tak fajn. Určite to pochopí. Stačí, keď napíš. Stačí, keď tam popôjdeš pár slov a napíšeš. Určite to pochopí. Kurva, ja sa mám ešte aj volať one. Šalát tam mám, nechceš pikantný šalát? Počúvaj. Pikantný šalátik. Dám si, chceš jesť? Áno, to mám ešte, ale dám si. Donesem ti aj s bagetám. Jasné. Ale akože... To moc neužije, nebo čo vieš? Ide, ale to vyniesem nejak. Keď raz otvorím, už sa musí dojsť. Ako máš? Ako je malú ženu. Nemajú. Počkam, 10 minút. Tak ak náhodou, že ani má jesť, tak my pomôžeme ti. Vôbec pod Emiu nemá. Hladný?